pre trojizbový byt v Trenčíne. Žijete v Dubnici nad Váhom, nedaleko Trenčína a chcete sa sťahovať do Trenčína. Prečo? Sa rozhodli kvôli atmosfére mesta. Trenčín je veľký, potrebujeme väčší byt. A dobrým školám. O rok nám syn odchádza na strednú školu, mal by to tak po ruke. Ten rozpočet je? Rozpočet je 130 tisíc. Max. Max. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.